Dobrý deň vážení diváci, vážené diváčky, študenti a študentky. Vítajte opäť pri ďalšom dieli nášho cyklu Diskusia s historikom na Halovej. Tentokrát je mi cťou a potešením privítať kolegu historika Michala Kšiňana. No Vítam ťa. Ahoj. Naše, na našej strednej škole. Michal Kšiňan sa zaoberá dejinami 20. storočia. Dalo by sa povedať, jednou z jeho profilových tém je osobnosť Milana Rastislava Štefánika. Obhajil si aj dizertačnú prácu na túto tému u nás, ale aj vo Francúzsku, na Sorbonne. Takže by som slovo prenechal tebe a rovno by som sa ťa opýtal, čo všetko treba naštudovať na takúto zložitú osobnosť ako je Štefánik, kde všade si bol, čo všetko si musel prejsť, aby si takúto tému zvládol. No tak Štefánik... Tým pádom, že veľa cestoval a bol mimoriadne aktívny, tak keď historik chce prebádať dokumenty, ktoré sa ho týkajú, tak treba, aby tiež veľa cestoval. <laughs> Čo je na jednej strane zaujímavé a podnetné, na druhej strane je to aj únavné a treba na to hľadať nejaké finančné prostriedky, treba sa naučiť jazyky. Ja som sa vlastne kvôli tomu, aby som mohol skúmať Štefánika, tak som sa naučil po rusky a po taliansky. Uh, f, f, tak cesta, akože kde som tak, čo mi tak dlhšie trvalo dostať sa, tak to bolo do Spojených štátov, lebo však tam samozrejme nie je lacné, tak tam som získal Fulbright štipendium a to, aby som tam vlastne výskum k Štefaníkovi mohol robiť. Samozrejme Francúzsko, kde som, uh, kde som, kde som študoval, Česko-Slovensko, no tak to je také, že to už to sa asi ani neráta. A čo tam ešte bolo? No a potom to Taliansko, Rusko, nie, Vatikán, to je tiež akože sa volá, že tajné vatikánske archívy, ale sú v podstate úplne normálne. sa <laughs> lepšie to znie. Lepšie to znie, tajný. no, akože dobrý, uh, dobrý, PR. A ešte v Rumúnsku, ale v Rumúnsku tam v podstate boli len také, také odrobinky. Aj keď ako Štefánikovi sa nachádzajú vlastne dokumenty, povedzme aj v, aj v Japonsku, hej, vlastne japonský slavista a uh, historik Susumu Nagayo, uh, Nagayo Susumu, vlastne našiel v japonských archívoch dokumenty k Štefánikovi, aj o tom uverejnil článok v historickom časopise, A tak po japonsky sa mi teda nechcel učiť na to, aby som, aby som, aby som mohol skúmať Štefanika. Čiže je to taká téma, ktorú keď... akože ja som sa to snažil urobiť, že poctivo, lebo o Štefánikovi už bolo napísané veľa, tak na to, aby som mohol priniesť nejaké nové informácie, tak som si povedal, že tak... Urobím všetky tie, tie podstatné krajiny, kde Štefaník bol, takže bolo to také bolo to na, no, namáhavé, tým pádom, že vlastne bolo treba chodiť do mnohých krajín. Mm -hmm. Tak ty máš teraz vlastne knižnú novinku, môžeš aj trošku predstaviť, že čo ti o Štefaníkovi vyšlo? No toto je knižka, slovenská verzia Štefaníkovho životopisu, ktorá teraz nedávno vyšla vo vydavateľstve Slovart, tuto na Slovensku. Ale v podstate najprv to vyšlo po francúzsky. <laughs> Toto je tá francúzska verzia, potom po anglicky, tu tu nemám. A teraz, teraz, to vyšlo po slovensky, takže... Čo je v podstate pre historika ako dosť dobré, lebo sa môže prezentovať v zahraničí, pred zahraničným publikom. A tak dáva to možno nejakú takú, takú lepšiu medzinárodnú, lepšie medzinárodné postavenie alebo nejakú viditeľnosť. Tak to som rád, že to vyšlo. Čiže samozrejme treba povedať, že tým pádom, že to je Štefánik, tak tam sa ľahšie získava nejaká podpora od, od štátnych inštitúcií, ako pri, ako pri iných témach, ktoré možno nie sú také, také zaujímavé. Čo to treba tiež povedať, že to závisí často od témy, ktorú historik robí. No a tak vlastne knižka je vonku, ja som rád, lebo to bol taký dlhší proces a som rád, že už sme to, už sme to ukončili. A Vlastne úvod mi napísala prezidentka, tak som bol veľmi rád, že, Aho, tak že, no, že to takto. Ešte, ešte som ju v rukách nemal, lebo naozaj len krátko, krátko no, to na trhu. To je. Mňa na tej knihe zaujal, aký si tam dal... Predhovor. Aha. To som bol veľmi rád, no. Mňa ja na tej knihe zaujal, aký si tam dal vlastne pod názov alebo pod nadpis, lebo Štefánik väčšina ľudí si predstaví politik Československé legie, o tragédia ako ako smrťou zomrel, ale ty si dal podnápis, že ako to je, presne je muž, ktorý sa dokázal rozprávať s hviezdami. Muž, ktorý sa rozprával s hviezdami. má to nejakú symboliku, alebo prečo si zvolil zrovna tú jeho časť osobnosti, ktorá bola tak vedecký, alebo ja neviem, možno že aj tak romantické šeladená. Tak má tých dôvodov je samozrejme viacero. Jeden asi taký dosť dôležitý je, že takto ho volali na Tahiti. Na Tahiti ho volali, že Tatahiofetia, čo znamená muž, ktorý sa rozpráva s hviezdami. On keď Aha. pozoroval hviezdy, tak to, uh, tak to vlastne Tahitiania si mysleli, alebo, že teda sa s hviezdami rozpráva. Samozrejme, je to taký romantickejší názor, tým som aj chcel poukázať na to, v podstate aj sa na to snažím poukázať, ten štefanikov život, to bol často romantický, až románový, Hej, už tá jeho tragická smrť, tá raketová kariéra, že všetko to vyvoláva veľmi silné emócie, čiže toto je tiež ako keby stránka, na ktorú som sa snažil poukázať. Tiež to, že sa rozprával s hviezdami, to má viacero Viacer úrovni, či sú to už skutočné hviezdy, teda že pozoroval, pozoroval nebeskú oblohu, alebo to prenesené môže byť, že sú to tie hviezdy ako keby tej doby, lebo v skutočnosti bol v kontakte s najvýznamnejšími, či to bolo pred prvou svetovou vojnou, s najvýznamnejšími francúzskými vedcami, alebo, po vojne, alebo teda počas prvej svetovej vojny a po prvej svetovej vojne skutočne s, s najvýznamnejšími svetovými politikmi. Tak, takže vlastne tých, tých úrovní alebo tých dôvodov, prečo sa rozhodol pre takýto názov, je, je viacero. Mm -hmm. Tak sme začali s tým, že vlastne on už sa dokázal prepracovať na tú úplnú špičku, teda z diplomácie alebo tých svojich kontaktov a začneme od jeho vlastnej mladosti, akým spôsobom alebo ako je možné, že chlapec, ktorý sa narodí v podstate niekde na Hornom Uhorsku, v nejakej nie je úplne významnej rodine, celkom aj chudobnej, sa takýmto spôsobom dokáže prepracovať. Mal na to nejaké dispozície alebo čím to bolo? Tak to je samozrejme otázka, ktorú, ktorá si najviac fascinuje pri Štefánikovi, že ten tá jeho skutočne raketová kariéra. Oh. Tak pochádzal z rodiny, ktorá ako nebola boha, bohatá, teda respektíve priamo dokonca boli chudobní. Uh, ale bola to rodina, ktorá bola veľmi vzdelaná. Jeho otec bol evanielický farár, čo vlastne na, na slovenskom vidieku patril k teda úzkej skupine inteligencie. Samozrejme rodičia dbali na to, aby všetci mužskí potom, potomkovia rodiny mali vysokoškolské vzdelanie. A čiže ako keby nejaký taký Predpoklad spoločenské, istého spoločenského statusu e, tam môžeme, môžeme vidieť. Samozrejme, na druhej strane Štefaník bol vymoriadne ambiciózny, motivovaný. On sa. V podstate, akože do istej miery to podľa mňa aj chcel dokázať tomu svojmu otcovi, že on sa dokáže, dokáže uživiť astronómiou. To možno ako niektorí sa snažia dokázať, že, že sa uživia históriou, tak v tej, v tej dobe, dobe dokazoval, že sa, že, sa, že sa dáva uživiť aj astronómiou, lebo tam bol vlastne spor medzi jeho otcom, alebo v podstate medzi Štefanikou, rodinou a Štefanikom, lebo on pôvodne študoval za stavebného inžiniera, čo bol... Z nejakého ekonomického hľadiska to bolo dobré rozhodnutie, lebo keď vystúdeš štavedného inžiniera, tak bude mať normálnu prácu a bude môcť finančne podporovať chudobnú rodinu. No ale Štefanik po dvoch rokoch zistil, že to nie je v súlade s jeho veľkými romantickými predstavami a ambíciami, tak sa rozhodol zmeniť toto, ten, to svoje štúdium na astronómiu a možno teda a, a, možno teda ťahalo, že teda chcel dokázať, že akože sa do, chcel dokázať tomu otcovi, že sa vie uplatniť aj v astronómii. Ale určite to boli aj osobnostné predpoklady. On bol mimoriadne, mimoriadne ambiciózny, motivovaný aj všetky tú, tú, jeho činnosť, keď si, keď si keď sa na ňu pozorujeme, keď sa na ňu pozeráme, tak sa neuspokojoval s nejakými menšími riešeniami, vždy chcel nejaké veľké riešenia. Uh, bol v tom nejaký neustály kľud, veľká osobná zvedavosť. Už len keď si pozrieme tie cesty, ako cestoval, tak to je proste celá, keď zoberieme nejaký globus, tak ten celý globus je takto poškrkaný do, dokola tými Štefanikovými cestami. Čiže to vidno, že nejaká tá, tie osobnostné predpoklady tam určite boli. Nebol aj on trochu tvrdohlavý? Ja som sa to čítal, teda ak mi to potvrdíš, že on bol dokonca vyhodený zo strednej školy, respektíve musel odísť kvôli nejakým tým národnostným tam tlakom a on vlastne študo potom maturoval vlastne neskôr ako jeho rovesníci, ak to bolo teda naozaj tak? To si, to si nemyslím, že by to, tak, že by to tak úplne bolo. Štefánik, on som menil vlastne stredné, stredné školy často z finančných dôvodov. Aha. No, boli chudobní, no tak ako samozrejme rodičia hľadali tú možnosť, kde, uh, kde, to, bude, kde to bude lacnejšie. Ja viem, že takýto motív sa spomína v, v, nejakých spomienkach, ale nemyslím si, že to máme dostatočne podložené do takej miery, aby sme to mohli tvrdiť. No, mm. Na, druhej strane tiež čo sa týka Štefánika, on keď spomínal na tieto nejaké svoje uhorské časy, tak on aj rád preháňal. Keď to bolo povedzme, počas prvej svetovej vojny, tak chcel presvedčiť tých dohodových politikov, že aj je, že to Rakúsko, teda, že hlavne to, no alebo Rakúsko, Úorsko celé, že, to je nejaká spiatočnícka krajina a vlastne tak nemohol im robiť nejaký, nejaký, dobrý PR, tak ako tam je možno, že, že on tieto, tieto svoje historky občas aj prikrašlil, a, ale, ale zatiaľ nemáme dostatok dôkazov o tom, aby, aby sme to mohli tvrdiť. Na druhej strane, ja som tým pánom, že nehovorím po maďarsky, tak som neurobil výskum maďarských archívoch, teraz jeden maďarský kolega, Jožef Demel, tiež ide písať Štefánikovú biografiu, tak možno, že on tam prinesie nejaké nové, teda určite prinesie nejaké nové zistenia, ktoré, hej, z dokumentov, ktoré, ktoré som ja v rukách nemal. Mm -hmm. Tak sme v podstate teda Štefanik je na štúdiách, zapojil som tam ale aj do trošku do takého národného života, aj keď paradoxne, lebo bolo to, bolo to už v Prahe. Ako sa Štefanikova na tých štúdiách darilo, ako sa vlastne zoznámil s Masarykom alebo, alebo nejaké takéto veci zo zákulisia? Tak Štefanik bol aktívny študent, hej, vlastne odišiel na jeden semester študovať do Cúrichu, čo tiež akože pomerne zaujímavá skúsenosť, tam slúbil jeden český staviteľ, dvožák, že ho bude podporovať, ale tomu sa medzi tým narodilo dieťa, no tak zase má Štefánik finančné problémy. Samozrejme, ako si spomenul Masaryka, Masaryk bol veľmi dôležitá osoba v štefanikovom živote a možno by sa nepovedal, že v Štefánikom, ale v celom tom študentskom živote v Prahe v tej dobe. Bol to veľmi obľúbený profesor, ku ktorému zhliadali študenti. Štefanik si ho tiež mimoriadne oblúbil, navštevovali ho prednášky a dokonca môžeme aj tvrdiť, že on úplne nechápal to, čo Masaryk chcel od študentov, lebo Masaryk vtedy vlastne predkladal nejaké otvorené alebo kládol otvorené otázky študentom, na ktoré oni mali hľadať odpovede, ale Štefanik, keby to často chápal tak, ako bol zvyknutý z domu, že tak bude to tak alebo, alebo, alebo ináč, on aj potom vlastne sa na toto svoje obdobie pozeral tak, že bol akože trošku naivný. Mali ste naivné presvedčenie, že veda dá odpovede na všetky, na všetky otázky, ktoré máme. Hej, to v tomto príklad, môže byť príkladom sekularizácie tej doby. Ale toto to, to, to v pražské obdobie bolo mimoriadne plodné. Hej, tam sa zapojil do do spolkového života v Detvane, v Československej jednote, začali vydávať umelecký hlas, čo bola ako taká príloha časopisu Hlas, to sa im to veľmi veľký úspech z toho nebol. Ale tak ako vidno, že vidno, že svoju aktivitu, alebo že vidno, že už bol aktívny teda aj v tej, v tej, dobe, nie len ako študent, ale aj ako nejaký, hej, v tej dobe ako, teda študent v zmysle, že študoval ale aj na tých, tej, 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 nejakej kultúrnej, kultúrnej, oblasti. Že bol tak národne uvedomený. To aj. určite, to určite, to už mal z domu. Mm. Štefánikovci boli vlastne národne uvedomelá rodina, aj samozrejme prívrženci Martinskej, tej Martinskej vetvy Slovenskej národnej strany. Vidno tam veľmi to silné slovanské presvedčenie, preto je Milan Rastislav Štefánik, lebo rodičia dávali všetkým deťom jedno slovanské meno. Čo áno, to také nejaké národné cítenie to už mal z domu. No, teda, dokázal úspešne vyštudovať tú astronómiu a teraz sa dostame k tomu, že či naozaj dokázal tomu otcovi, že keby Štefanik sa neangažoval v týchto národných politických veciach, naozaj bol astronómom, ktorý by sa dokázal uživiť, alebo je to len taký mýtus, že lebo on pri tej astronómii nezostal nejak veľmi dlho? Na to, na to ťažko odpovedať, že čo by bolo keby, lebo ne, nevieme, ale uh, tie jeho výsledky astronóma, alebo vedecké výsledky, v prvých rokoch, ako odišiel do Paríža, boli, boli pomerne slubné, on dosť veľa publikoval, bol mimoriadne aktívny, sledoval zatmenie Slnka v Španielsku, zúčastnil sa stretnutia, neviem teraz presne, ako sa to volá, nejakej celosvetovej organizácie, organizácie, federácie na pozorovanie Slnka v Oxforde, a tie jeho začiatky boli slubné, Problém je to, že ako iste dobre vieš, že keď, keď niekto chce robiť vedeckú kariéru, tak potrebuje čas a kľud <laughs> a Štefanik teda ten, ten čas veľmi nemal, lebo musel, mal teda finančné problémy, ako nemal stabilné miesto, kde by sa mohol venovať astronómii. Čiže z tohto, to, tohto hľadiska to, vlastne tieto faktory do značnej miery, miery limitovali jeho, jeho vedeckú činnosť, respektíve komplikovali jeho vedeckú činnosť. Takže ako by to bolo, to nevieme, ale, tie, ale tie, za, tie začiatky mal pomerne dobre, Treba povedať, že tam bol aj medzinárodný ohlas na jeho, na jeho zistenia. Čiže, m, určite nebol nejakým špičkovým vedcom tej doby, to, to nie. Ale tú, tú kariéru mal dobre rozbehnutú, ale proste chýbal mu čas. No ty si práve spomnul, že on nemal problém ísť napríklad na konferenciu do Oxfordu a pôsobil vlastne vo Francúzsku. On už v mladosti bol nejaký jazykovo podkutý, že všetky tie jazyky, angličtinu, francúzštinu, maďarčinu, naozaj ovládal, alebo nevie sa, ako to riešil, alebo naozaj bol takýto v to, jazykový génius? No, jazykový génius, to by som, to by som nepovedal. keď ste chceli študovať v Uhorsku, no tak ste po maďarsky museli vedieť, to veľmi na výber nemal, čiže aj po slovensky vedel z domu, no čeština, že to sa ani dneska neráta. Uh, e, veď maďarčinu sa musel naučiť. Keď išiel do, študovať do Cúrichu, tak tam sa naučil po nemecky. A keď došiel do Paríža, tak on po francúzsky veľmi nevedel. Takže to, to bolo také dosť, hej, dosť, zaujímavý príchod do toho Paríža, že on prišiel bez peňazí, bez toho, aby vedel po francúzsky, len akože s nejakým s odporúčacím listom. No a tak po francúzsky sa naučil lepšie. Treba povedať aj, že Vlastne postavenie francúzštiny v tej dobe bolo úplne iné ako dneska, čiže keď sa vedeli po francúzsky, tak v podstate francúzština bola vtedy ako terajšia angličtina, čiže s tou francúzštinnosťou sa vedeli pomerne dobre dohovoriť na, vo viacerých krajinách, aj v Rusku, keď, keď si čítame vojna a mier, tak tam vidíme, že tí, hej, že ruskí, aristokrati hovorili po francúzsky. Čiže tá francúzština mu celkom, mu celkom stačila. Uh -huh. Zaujímavé. O, prichádza prvá svetová vojna. Štefanik, ako, ako sa, zachoval? Že vypukla vojna a on bol vtedy už francúzským občanom? Teda narukovať musel, alebo sa prihlásil, alebo ako sa to vlastne stalo, že... Hmm v podstate z imigranta, ktorý sa tam snažil nejak pretľusť, v tom vedeckom živote, sa stal teda francúzským vojakom a zrazu dôstojníkom a už to išlo veľkou rýchlosťou hore. Ako sa to mohlo stať? No Štefanik bol francúzským občanom od roku 1912. Čiže keď Francúzsko vyhlásilo všeobecnú mobilizáciu, tak on musel narukovať. On v tej dobe mal nejaké zdravotné problémy, čiže keby nenarukoval. Tam, keď bol v tej nemocnici, kde ho ošetrovali, tak tam sa k nemu tak správali, že ako keby že sa chce uliať z tej vojenskej služby. Jeho, on mal narukovať k pechote, a to samozrejme Štefánikovi sa nepáčilo, lebo to by bol jeden z mnohých vojakov, tak on chcel ísť k letectvu alebo k námorníctvu. A v podstate už prostredníctvom svojich kontaktov, ktoré už mal dosť bohaté a aj mal vplyvných ochrancov, tak sa dostal k letectvu, kde vlastne začal aj nejaký letecký výcvik v januári roku 1915, potom dokonca aj bojoval na západnom fronte, potom bojoval na srbskom fronte, potom aj na talianskom trošku, ale v podstate tá jeho, tá jeho vojenská kariéra trvala opäť veľmi krátko, lebo Francúzsko pochopilo, že Štefanik môže priniesť o niečo o mnoho viacej pre Francúzsko, lebo uh, Francúzsko malo obrovské straty na ľudských životoch a teda chápali, že ak by sa mu podarilo vybudovať nejaké československé légie, tak by to bolo veľmi výhodné pre, pre Francúzsko, že by vlastne doplnili tie, tie, počty, ktoré, ktoré, tie počty vojakom, ktoré Francúzom chýbali. A z tohto dôvodu ho Francúzi povyšovali. Skončil až ako generál, tak aby zvyšovali jeho autoritu, aby aj zvyšovali jeho, alebo zlepšovali jeho postavenie medzi Čechmi a Slovákmi. No my máme aj na Slovensku také kauzy, alebo mali sme, dúfam, dúfame všetci, že už nebudú, že takéto povyšovanie, napríklad kapitánska podobne sa nestretáva s veľmi pozitívnymi ohlasmi. Mala za to aj nejaké problémy napríklad od, od iných dôstojníkov, že v podstate z vojna sa stal generál, behom krátkeho času? Tak pochopiteľne tí Francúzi na ňo žiarlili, si zoberte, že nejaký Francúz tam musel vychodiť tú, tú Francúzsku nejakú vojenskú školu, hej, postupoval presne tak, ako bolo nejak nalinkované, povyšovali ho každé tri roky a zrazu príde nejaký v podstate cudzinec, ktorý sa za, z sa za 3,5 roka stane, stane generál, tak pochopiteľne, že tí Francúzi na ňo žiarlili. Uh, Štefánik ako to zase až tak, <laughs> asi až tak, až tak veľmi netrapilo. On sa povedzme v tom vojenskom prostredí nepohyboval až tak veľmi lebo v podstate pridelili na ministerstvo zahraničných vecí a plnil rôzne misie a v tom francúzskom vojenskom prostredí, že plnil rôzne misie, či to už bolo v Taliansku, Rusku, Rumunsku, v Spojených štátoch, tak asi, respektíve nemáme nejaké doklady, že by ho to nejak veľmi, veľmi trápilo, ale my, ako to, to máme aj konkrétnych ľudí, ktorí na neho žiarlili a sa im to nepáčilo. Mm -hmm. Štefanik sa teda dostáva a trošku už aj do politiky, alebo možno už tam bol. Tie jeho kontakty sú zaujímavé, ale k tomu sa ešte dostaneme. Je pravda, čo sa tvrdí v každom článku o Štefanikovi, že jeho hlavnou zásluhou bolo, že otváral dvere Masarykovi a Benešoviku vplyvným ľuďom. Je to pravda, alebo je to trošku, trošku zveličené? Tak nepovedal by som, že to je hlavná zásluha, ale určite je to jeho zásluha. V podstate, keď Beneš prišiel v roku 1915 do Paríža, tak on tam poznal neviem, možno nejakých socialistov, možno nejakých vysokoškolských profesorov, ale Štefanik v skutočnosti v tej dobe mal kontakty na predsedu francúzského senátu, on sa stretol s francúzskym ministerským predsedom, čiže to boli skutočne kontakty na najvyšších, na najvyšších francúzských predstaviteľov o ktorých teda, keď to tak povieme sa, Benešovi a Masarykovi nemohlo ani snívať. Čiže to je určite Štefániková veľká zásluha, že tú československú otázku uviedol do tých, do tých najvyšších francúzských krúhov a potom aj veľmi silné jeho postavenie bolo v Taliansku. Čiže toto boli také dve krajiny, kde, kde, kde Štefanik pôsobil, kde, kde, kde mal, pomerne veľké úspechy. A... a, teda, ako nepovedal by som, že, že otvoril dvere Masarykovi a Benešovi, lebo to je ako... <laughs> on tam už, on tam už v, podstate, v, podstate, bol. Masaryk v Paríži veľmi nepôsobil, a on tam iba prišiel na takú jednu cestu v roku 1916, kde mu Štefaník opäť vybavil stretnutie s najvyššími francúzskými predstaviteľmi. A Beneš potom to vedel ako keby tak veľmi dobre zadministrovať, ako, ako, ako by, sme, ako by sme povedali dneska. Uh -huh. A teraz tá pálčivá otázka, uh -huh. alebo teda taká čo často, ako sa Štefánik ku tým kontaktom dostal. Naozaj to bolo cez rôzne jeho priateľky alebo spriaznené duše? Tak alebo rôzne... Tých spôsobov bolo viacero. On už mal už pred Prvou svetovou vojnou, vlastne vykonal niekoľko pomerne úspešných misií v prospech Francúzska, najmä v Ekvádore, za čo dostal štátne vyznamenanie kríž rytiera Česnej légie. Teda už pred prvou svetovou vojnou poznal predsedu, to, predsedu francúzského senátu, ktorý keď Štefanika operovali, tak mu poslal, poslal, pozdravný telegram, že teda dúfam, že sa, že sa, rýchlo zotavíte z vašich zdravotných problémov. Čo on už mal v skutočnosti vďaka tým svojim misiám a úspechom pred prvou svetovou vojnou mimoriadne vysoké kontakty. Samozrejme, že tie, tie ženy hrali dôležitú úlohu v Štefánikovom prípade. Kľúčová by som povedal bola Claire Boade-Juvenelová alebo Louise Weissová. Claire Boade-Juvenelová mala veľmi významný e, salón neďaleko francúzského ministerstva zahraničných vecí, čiže to vidno, že tí potom tí dôležití diplomati tam, tam prichádzali, ktorá si veľmi obľúbila Štefánika a v podstate tam pozývala ľudí alebo lobovala v prospech československej veci, takisto Luisa Vajsová, významná francúzska novinárka, ktorá bola veľmi zamilovaná do Štefanika, dokonca mu aj ponúkla, že aby sa zobrali. Štefanik to odmietol, to už bol druhýkrát, keď odmietol takúto ponuku. A čo Štefaník a tieto ženy uh, Tieto ženy si vlastne zobrali k srdcu československú, hej, československú myšlienku a pochopiteľne lobovali tak, ako mohli u významných, či to už bolo politikov, ale novinárov, aj na nejakých činiteľov alebo významnej osobnosti v kultúrnom živote a hej, samozrejme medzi vojakmi, politikmi a diplomatmi. Mm -hmm. Štefanik sa potom časom dostal už k, tým už k tej samotnej organizácii Československých legí, či už vo Francúzsku, Taliansku, Rusku, mal veľa týchto zahraničných ciest. O, mal on vôbec na to kompetencie? Lebo dnes, dnes je to samozrejme, že ich organizoval, ale predsa on tú vojenskú kariéru mal krátku. A teraz mal na starosti 10 000 vojakov. On to, keď to tak s nadhľadom sa na to pozrieme, on to zvládal reálne? alebo. No on im, on im reálne nevelil, akože on bol Štefanik, povedzme na Sibíri, keď išiel v roku 1918, tak on bol pobočník generála Žanéna, ale on bol v, mal v podstate keby na starosti nejaké také politické, politicko-diplomatické smerovanie, samozrejme, že vyznal sa do tých vojenských vecí, ale on... To ne, on nebol vojak, ktorý by vedel naplánovať nejakú vojenskú operáciu, že ako sa, tam, ako sa tam majú dostať, nemal tie skúsenosti. A tá jeho úloha bola hlavne organizačná. Čiže sa mu podarilo zorganizovať vojenské československé légie, hlavne v Taliansku, to bol, to bol mimoriadný úspech, lebo Taliani, oni tak veľmi s nedôverou hľadeli na tieto všetky snahy národnosti rakúsko uvorska. Vôli tomu, že mali rovnaké, že juhoslovania mali rovnaké nároky ako Taliani na, na Jadranské pobreže, čiže to, bol, to bola ešte veľká Štefaníková zásluha, že tých Talianov dokázal presvedčiť. Čo sa týka Francúzska, tak tam vlastne problém bol v tom, že lek nebolo z koho rekrutovať tých legionárov, lebo vo Francúzsku neboli československí vojnoví zajáci, nežila tam nejaká, nejaká významná československá komunita, čiže Štefánik musel cestovať po celom svete a zháňať, zháňať rôznym spôsobom prípadných dobrovoľníkov do, do, do armády, do, do československých legí vo Francúzsku. A tá e, situácia v Rusku bola mimoriadne komplikovaná, tam Štefánik išiel v roku 1916, 1917, tam mu dokonca slúbili, aj, že, že Československé legie vzniknú, potom sa potom zase zmenili názor, potom zase, zase splnili, čo tamto bolo, tam bolo veľmi komplikované, aj kvôli tej komplikovanej vnútornej situácii, ktorá v Rusku bola, však tam vlastne prebehli v roku 1917 dve revolúcie. Aký má Štefanik politický postoj alebo názor napríklad ku ideológii, alebo teda vieme, že v Rusku vypukla už tá druhá revolúcia, bolševici sa dostali k moci a československí legionári boli zrazu vo veľmi nepríjemnej situácii a niektorí politici Československa boli ešte tak naklonení, že predsa len, že sú to síce takí radikálni socialisti, ale možno dobre, možno nie. Vieme niečo o Šte Štefanikových postojoch v tejto veci? keď sme už pri tom v Rusku? Tak Štefanik bol v mimoriadne antibolševický. On vlastne už keď išiel do Ruska, tak ako najprv keď išiel do Ruska, tak išiel s tým, že, o, že bude chceť obnoviť východný front. Potom keď išiel do Ruska, tak ako jedna z, jedna z úloh bolo to, že mali vlastne tie československé legie pripraviť pôdu pre väčšiu spojeneckú inváziu do, do, Ruska. A to aby, na to, aby zvrhli bolševikov. A to sa mu nepodarilo. A keď si čítame vlastne telegramy, ktoré Štefaník posielal, tak tam sa všade píše, že, že, že ten bolševizmus, že to, je, že to je otrastný systém a vlastne ako veľmi, veľmi nelichotivo sa, sa, vyjadroval, sa vyjadroval o bolševikoch a o bolševizme. Mm -hmm. Lebo je zaujímavé, že k tomu sa ešte tiež dostaneme. Že Štefánika potom neskôr, po jeho smrti, si privlastnili rôzne politické skupiny alebo názory, okrem teda, okrem komunistov. Okrém komunistov. Takže toto, tak, toto, bol, toto bol jeden z dôvodov. sa stihol vyjadriť. <laughs> Áno, tak to bol jeden z dôvodov. E, počas prvej svetovej vojny sa teda podarilo zorganizovať aj, le, aj Légie, aj vzniklo Československo. Akú úlohu mal Štefánik v tom Československu zohrávať? Alebo môžeme mi povedať, že čo on plánoval, lebo tam už, tam už sú rôzne Teórie, názory a častokrát sa miešajú fakty s názormi, čo ľudia majú. Tak keby si to mohol trošku osvetliť. Tak to je komplikovaná otázka, lebo jedna vec je to, že vlastne Beneš s Masarykom ho chceli odsunúť trošku na druhú, kol, na druhú kolaj. Oni sa rozprávali, Štefaník bol teda v Novom Československu ministrom vojny, ale zároveň bol v Československu už minister obrany, hej. Čiže Štefanik mal na starosti to zahraničné vojsko, ale a ten minister obrany to vojsko v Československu a tým pádom, že vlastne legionári prichádzali do Československa, tak tie te Štefaníkové kompetencie tak hej, vyprchávali, vyprchávali, by som povedal. Čo teda v skutočnosti s ním chceli urobiť? Beneš si s Masarykom písali, že by mali ísť ako veľvyslanec do Ríma alebo do Paríža. Čo by sa teda Štefanikovi určite nepáčilo, lebo on by nechcel, nechcel byť podriadený takému svojmu veľkému rivalovi, Benešovi. Čo chcel v skutočnosti Štefanik robiť, to ťažko povedať, lebo Štefanik ako vždy mal veľmi veľa vyjadrení, ktoré si protirečili. Raz hovoril, že on by chcel pozorovať hviezdy na Tahiti a nej teda ako pokračovať v v kariére astronóma, inokedy hovoril, že by sa chcel usadiť pri Lago di Garda a tam žiť so svojou Giulianou Benzoniovou. A inokedy zase hovoril, že chcel byť viceprezidentom pre Slovensko. Čiže ako keby tých, tých vyjadrení, že čo by chcel robiť, máme veľmi veľa. Pravdepodobne, hej, keď si zoberieme tú Štefanikovú ambicioznosť, tak nemyslím si, že by sa usadil pri, jazere Lago di Garda a tam by spokojne žil s Julianou Benzoniovou, ale on pravdepodobne by sa chcel zapojiť do, toho, do toho vnútorného, do tej vnútornej československej politiky. Hej, chcel zaujať, chcel tá, mať post viceprezidenta pre, pre Slovensko. To, či by, sa, či by sa mu to podarilo, ako by sa mu to podarilo, Možno, že kebyže príde do Československa, stretol by sa s Masarykom, ktorého stále obdivoval, aj keď akože tam už isté problémy tam boli medzi nimi, tak možno, že by zmenil názor. Akože ako by sa to v skutočnosti vyvinulo, to nevieme, ale tak vieme, že ako ambície, ambície, mal. Mm -hmm. Čo sa týka politických názorov Štefánika, už tých vnútro, teda vnútroštátnych, alebo ako by som povedal, vieme, že v Československu bola tá myšlienka Československej Československého národa, toho, takého jednotného, a sú sa u historici, ale aj medzi bežnými ľuďmi, že názory, že Štefanik bol presvedčený Čechoslovakista a možno rovnako silná skupina tvrdí, že nie, mm -hmm. Štefanik bol presvedčený autonomista a keby mohol, tak by bol autonómia a tá, sú také dva prúdy, tak kde je pravda? Je niekde uprostred alebo dá no, sa to, to... vôbec určiť nejak? Je to v takom, že keď hovoríme o, akože o autonomistovi, ako o Štefaniku, tak mali by sme povedať, že to, je, že to nie je autonomista v zmysle nejakého privrženca, privrženca linkovej ľudovej strany, alebo linkovej slovenskej ľudovej strany, alebo respektíve SNS, že, že nás sa to automaticky spája s týmto, s týmto, s týmto politickým hnutím, ale to je do istej miery anachronizmus. Štefanik mal počas vojny vlastne vyjadrenia aj v jednom, aj v druhom zmysle. Hej, čiže preto ako keby sa môže, hej, sa k môže k nemu hlásiť ktokoľvek. Zase na druhej strane, podľa mňa, keď sa so zoberieme, tak skôr prevažujú tie vyjadrenia, že treba vytvoriť československý jednotný politický národ, ale ako keby Česi a Slováci sú z nejakého etnického hľadiska dva rozdielne národy. Samozrejme, on to napríklad neprizvukoval pred dohodovými politikmi, lebo otázka bola, že tak prečo rozbiť multinárodné rakúsko uhorsko a potom vytvoriť multinárodné Československo. Tak samozrejme, že Štefánik aj to, čo rozprával, menil podľa toho, komu to rozprával. Ale ako tých, tých dokladov, že, že chcel nejakú väčšiu, väčšiu mieru autonómie pre Slovensko že aby malo Slovensko vlastný snem alebo takéto veci, tak to už to máme aj už len to, že chcel byť aj viceprezidentom pre Slovensko, tak to už, to už tiež dokazuje, že to postavenie Slovenska malo, hej, malo byť nejaké iné, aj akože nemal to byť nejaký iba taký vyslovený centralizmus. A sa ako opäť, opäť, opäť to opakujem, že to boli plány, ale ako by to bolo v reále, to nevieme, hej. Čiže to tiež akože možno by prišiel do Československa a možno že by bol taký alebo onaký, to akože nechcem, nechcem špekulovať, ale ako máme pomerne, pomerne dobre doložené, že, že, v podstate ani tie jeho dve identity neboli v protiklade. Hej, že on bol Čechoslovák, ale zároveň aj Slovák a jemu sa to keby nezdalo, že by mal byť medzi tým problém. Ale... A, zároveň aj kopaničiara, kopec ďalších <laughs> identit. Čo vzťah Štefánika a Beneša? Je zaujímavé, že oni museli úzko spolupracovať, Masaryk, Beneša a Štefánik, a zároveň teda, ak to ty potvrdíš, sa teda v lepšom prípade nemali v láske, v horšom prípade sa vraj teda vyslovene nenávideli. Tak ako mohli potom spolupracovať? Alebo ako fungovali? No to je, to je veľmi zaujímavá otázka, že vlastne to to, celé to je zaujímavé, že oni sa veľmi nemali radi, nakonca možno až možno by sme mohli hovoriť aj o istej nenávisti, ale zároveň spolu, spolu spolupracovali veľmi efektívne. To je Luisa Vajsová, ktorá, ktorá, ich oboch poznala, a povedala, že ona teda nikdy nevedela, nevidela, aby tí aby dvaja ľudia spolupracovali s takým zapálením za nejakú myšlienku a zároveň, aby sa tak veľmi nenávideli. A ako boli to dve silné osobnosti, aj, aby sa povedal, ako huti na jednom smetisku, každý chcel mať prevahu nad tým druhým, Zžiarlili na, žiarlili jeden na druhého, lebo keď, hej, akože Štefánik bol dobývateľ a Beneš bol organizátor, ale Štefánik chcel organizovať a Beneš dobíva, dobíjať, hej. Čiže vlastne bolo medzi, nami, medzi nimi mnoho takýchto, takýchto pnutí, ale stále treba povedať, že napriek tomu všetkému tá spolupráca bola vynikajúca, hej, čo dokazuje aj to, že vlastne Československo vzniklo. Výborne sa doplňali... V istých, v istých, v istých, v istých v mnohých otázkach si, si rozumeli. A tiež treba povedať, že aj ten vzťah sa vyvíjal. Zo začiatku bol Beneš veľmi očarený Štefánikom. Hej, lebo tak, ako sme to už rozprávali, tak tie Štefánikové kontakty vo Francúzsku boli veľmi, veľmi dobré, veľmi rozvinuté, veľmi bohaté. A Beneš to, Beneš to mohol využiť, čiže tiež zo začiatku, samozrejme, že tam to, ten vzťah bol skôr dobrý a potom sa postupom času zhoršoval. Uh -huh. A nevieme, že čím to bolo, či to bolo ich, ne, či bola nejaká hádka, od ktorej to išlo horšie, alebo to, to, asi ťažko určiť. To, no ako to postupom času to gradovalo. Samozrejme, akože potom už po nejaké, najprv to možno boli nejaké narážky, potom už prišlo k otvorenému konfliktu v roku 1919, kedy sa vlastne Štefánik s Benešom nesúhlasili ohľadom nejaké zahranično-politickej orientácie Československa. Štefánik to chcel viacej orientovať aj na Taliansko, nielen na Francúzsko, ale aj na Taliansko, zatiaľ čo Beneš bol vyslovene pro francúzsky. Prispelo k tomu tiež pozvanie francúzskej vojenskej misie do Československa, o čom Štefánik nebol informovaný. Čiže takéto tam v podstate boli nejaké takéto mocenské, mocenské spory. A čo na to Masaryk? On nechcel moderovať tých dvoch, alebo skôr sa priklonil na niekoho stranu? No, e, tak treba povedať, že vlastne Štefánik s Benešom pôsobili hlavne v Paríži, tuto v Európe alebo v Taliansku zatiaľ, čo Masaryk bol najprv vo Veľkej Británii, potom v Rusku a potom išiel do Spojených štátov. Čiže mm, oni akoby fungovali tak viac menej na diálku ale postupom času vlastne sa Masaryk priklonil samozrejme k Benešovi, lebo Beneš m, tiež bol veľmi dobrý stratég. A on postupne písal Masarykovi teda, že no ja to mám s tým Štefaníkom veľmi ťažké, lebo s ním sa nedá vychádzať a proste a Štefánik urobil toto a Štefaník urobil hento, ale ja som to, akože ja som uhasil ten problém, akože často si tam aj vymýšľal, a tak ďalej. A Štefánik v tomto zmysle nebol taký systematický, respektíve nerad písal, čiže on bol skôr na nejaké takéto ostie osobné stretnutia. Čiže toto Štefánik by zanedbal, no a Beneš si potom vypracoval tú pozíciu u Masaryka silnejšiu. Tiež treba povedať, že asi, asi aj to svojou náturou mali k sebe Masaryk s Benešom bližšie. Štefánik bol o mnoho viacej emoč, emocionálnej, emocionálnejší. Hej, keď prišiel Masaryk, tak on mu prejavoval nejaké tie svoje emócie, začiaľ čo akože to Masaryk bol významný profesor, ktorý, ktorý nejaké takéto emočné prejavy nemusel. Čiže akože mali sebe asi aj bližšie tak náturu aj politickými názormi. Štefanik bol o mnoho konzervatívnejší, zatiaľ čo Beneš s Masarykom boli o mnoho viacej orientovaní doľava. Mm -hmm. Je pravda napríklad informácia, že keď sa diskutovalo v kulároch, že ten napríklad o volebnom práve pre ženy, čo potom reálne Československo vieme, že bola jedna z prvých krajín vôbec na svete, kde to volebné právo bolo. Ale že Štefanik sa k tomu vyjadril rezervovane? A z akých dôvodov, ak to je pravda? Štefanik sa k tomu vyjadril, že je proti, nie že že je proti volebnému právu žien. V podstate to bola štefaniková reakcia na Washingtonskú deklaráciu, ktorú vydal ktorú Masaryk a tam teda hej, spomenul tieto princípy, že na ktorých má byť založená Nová republika. Štefanik na to zareagoval, na to zareagoval vlastne telegramom, kde teda vyjadril svoj nesúhlas aj oči, už len voči tomu, že to, je, že to má byť republika, že podľa neho by sa mali vlastne občania vyjadriť k tomu, že aké štátne zriadenie by to malo byť, tiež volebné právo žien, oddelenie cirkvy od štátu a zopár ďalších otázok treba povedať, že vlastne na tú dobu to nebolo nejaké veľmi výnimočné, nejaký, nejaký, veľmi výnimočný názor. Napríklad vo Francúzsku získali ženy volebné právo až v roku 1944. tiež treba povedať, že paradoxne to často boli liberáli, ktorí nechceli dať to volebné právo ženám, lebo si myslí, že, že tie ženy sú viacej pod vplyvom kléru a teda, že by viacej volili tie, tie konzervatívne strany. Čiže či to, to, bola napríklad situácia vo Francúzsku, ale hej, v tej dobe ako to bolo pomerne legitívne politické, politické presvedčenie, ktoré, ktoré Štefanik mal a on z celkového hľadiska bol konzervatívnejší ako, ako Beneš a Masaryk. Akože prečo konkrétne bol proti tomuto to, to neviem nejak doložiť zo, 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 zo zdrojov, ktoré som mal k dispozícii. Ale predpokladám, že to bolo keby dôsledok skôr to jeho konzervatívnej, konzervatívnych postojov. Mm -hmm. o, keď sme u jeho postojov, ovplyvňovalo ho ešte niečo? Napríklad dá sa dočítať, napríklad, že bol príslušník Slobodu Muráskej lóže. Vieme mi doložiť takéto nejaké veci? Faktami? Nejakými? No ja som Zarobil pomerne podrobný výskum vo francúzských slobodomurárskych ložách a nenašiel som tam žiaden dokument, že by Štefánik slobodomurárom patril. Tiež som to konzultoval s rôznymi, s rôznymi ľuďmi a v podstate akože konkrétny dokument o tom, že Štefánik bol slobodomurár, nemáme. Čo teda, hej, môžeme vysloviť takú hypotézu, že s veľmi veľkou pravdepodobnosťou Štefánik slobodomurár nebol. Na druhej strane Štefánik navštevoval prostredia najmä v Tretej Francúzskej republike, kde bolo to slobodomurárstvo veľmi silné. V podstate nemožné sa vyhnúť stykom so, slobodomurármi. Tiež napríklad Ivon Šoltamsová, ktorá bola snúbenica Milana Rastislava Štefánika, jej brat bol veľmi významný francúzsky slobodomurár. Čiže ako on v tom kontakte s nimi bol, samozrejme, on hej, bol inteligentný človek, vedel, čo v tej spoločnosti ide, čiže on sa, sa styku s nimi nemohol, nemohol vyhnúť, ale ako doložené to, že, že, slovo, že bol slobodu, mu rád nemáme. Mm -hmm. no padlo tu už niekoľko mien rôznych žien, že boli jeho snúbenice, priateľky atď. Ako to nakoniec vyzeralo, keby Štefanik tragicky nezahynul? Mal teda snúbenicu, chystal sa oženiť, alebo ako to vyzeralo? Tak mal snúbenicu, hej, taliansku Markizu Giulianu Benzoniovu, s ktorou sa pravdepodobne chystal oženiť, ale to je tiež, akože čo by sa stalo, to nevieme. Samozrejme, že už tam nejaké zlé jazyky hovorili, že už Štefánik sa už, si už našiel nejakú inú, ktorá je akože, neviem, možno, že princezná, alebo tak, ale to, tak, že to boli možno, možno to boli klebety, možno nie, to nevieme, nevieme to úplne teda uh, zistiť, že ako to v skutočnosti bolo a či by sa s ňou, či by sa s ňou zobral, aj keď, aj keď to vyzerá, že tá, akože tá láska bola, bola skutočná. Na druhej strane to, že bol viackrát zasnúbený, v tej dobe to nebolo až také výnimočné, lebo asi v tej dobe bolo, pres, bolo úplne normálne, že muž požiadal ženu o ruku na prvom alebo na druhom stretnutí. Keď mladá dáma odchádzala na bal, tak sa domov vracala so 4-5 ponukami na sobáš a v podstate až v 20. rokoch 20. storočia sa začalo šíriť také presvedčenie, že tí mladí ľudia by sa aj mali spoznať najprv predtým, ako začnú žiť. Hej, čo nám dneska akože prípada vtipné. Ale my musíme vždy schápať to, že, ako to vnímali tí ľudia v tej, v tej dobe. A uh, napríklad vo Francúzsku bolo úplne normálne, že nejakí tí politici mali milenky, akože dokonca to konca to vyvolávalo aj také uznánlivé reakcie, že, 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 to je dobré. to je dobre. Čiže ten, ten vzťah medzi mužom a, mužmo, mužom a ženou, respektíve uh, medzi manželmi, v tej, na začiatku 20. storočia bol iný ako teraz a my to, keď hovoríme o Štefánikovi, tak musíme stále mať na vedomí to, tento rozmer. Mm -hmm. No Ideme teda ku koncu života Štefánika. Uh, stále, je to, stále je to taká téma, o ktorej sa diskutuje napriek tomu, že majú v tom historici jasno, alebo teda aspoň na 99%, <laughs> že ako to bolo, alebo stále ešte sú aj rôzne teórie, ktoré, na ktorých niečo je. Ako by si sa vyjadril k tomu? Alebo k týmto teóriám, že aby aj naši študenti vedeli, že ktoré vlastne teórie máme a že ktorá je asi najpravdepodobnejšia. Tak myslím si, že už nie je na Slovensku uh, žiadny seriózny historik, ktorý by tvrdil, že Štefánika zavraždili, ako sa teda často tvrdilo. To je teda tá akože jedna z teórií, hej, že to boli no buď Slobodomurári, alebo ako čo, čo, je, veľmi rozšírené, že Česi ho zastrelili. Beneš. Beneš, akože to, Beneš to mal prostý aj vzhľadom na to, že mal také uh, tie spory so Štefánikom. Uh, tiež prišli, uh, akože sa objavila taká hypotéza, že Štefánik spáchal samovraždu, ale tiež um, nepoznám žiadného historika, ktorý by, zaznával, za ktorý by zastával uh, takúto pozíciu. Čiže myslím si, že to, že to bola keby nejaká nezavidená letecká nehoda, uh, že na tom už existuje pomerne široký, š, š, alebo sa vlastne historici na tom, na tom zhodnú. Z nejakých takej detálnejšej analýzy tejto, tejto katastrofy to mimoriadne dobre urobil bývalý minister obrany Pavol Kanis, ktorý o Štefanikovi natočil, alebo neviem či ešte, ešte netočí, štvordielný dokumentárny film, a kde jeden, jeden celý diel sa venuje iba Štefanikovej smrti a on v skutočnosti... To zobral to poňal veľmi poctivo, lebo mu katedra letectva na Žilinskej univerzity vlastne rátala, že ako sa správa lietadlo v takýchto, v takýchto podmienkach. Čiže hej, pozrel sa na to ako keby, tak, ako keby taký vyšetrovateľ, hej, v úvodzovkách. A tiež jeho, jeho záver bol v podstate taký, že pravdepodobne to, bola, pravdepodobne to bola chyba pilota pri pristávaní, nemôžem tam vylúčiť ani vplyv vetra, hej, lebo tam vlastne narážal, narážal, narážal vietor na, na Karpaty, na, na Malé Karpaty. A toto, ja, sa teda, ja si myslím, že táto analýza, ktorú on robil, je najpodrobnejšia, najpresvedčivejšia a vlastne ako keby nejaké ďalšie teórie, ktoré sa často objavujú, ale to sa skôr objavujú, z, hej, z pera nie profesionálnych historikov, ale rôznych nadšencov alebo prívržencov skôr konšpiračných teórií, tak tie nemáme, nemôžeme to oprieť o žiadne relevantné dokumenty alebo, alebo dôkazy, hej, alebo všetci, alebo často sa tak prídu, že viem, že vy nemôžete nám povedať pravdu tuto, ale že tak mne to povedzte, ako to v skutočnosti bolo, že tak ako keby, že nájdem dôkazy, že proste, že, že na Štefanika strieľa, alebo aspoň nejaké akože náznaky, tak, tak ja nemám dôvod niečo tajiť, akože prečo by som to tajil, Až naopak, akože by som bol známy tým, že som dokázal, že, že Štefánika zavraždili, hej, čo, teda nie, e, ako, čo teda nie je pravda, ale ako, nemáme, nemáme, k tomu, nemáme k tomu relevantné dokumenty tie dokumenty, ktoré to, ktoré to, naznačujú, tak sú, tak keď urobíme nejakú kritiku prámeňov, tak sa dajú, dajú veľmi ľahko spochybniť. Čiže to je podľa mňa asi taký naj, naj, najdôležitejší moment, prečo, prečo nezastávam tieto, tieto teórie. A v podstate myslím si, že už ani, že, ani žiaden historik na Slovensku. Taká finálna otázka na teba, na tvoj názor. Po vlastne Štefáni, keď zomrel, okamžite behom krátkeho času sa z neho stávala legenda. Aspoň počas obdobia Československa, potom sme to mali krátke obdobie slovenského štátu, ale potom 40 rokov komunistické totality a ako sme už spomínali, teda komunisti nemali veľmi v láske Štefánika, zase som to povedal to takým tým lepším spôsobom a snažili sa ho vymazať z histórie tak trochu, podľa tvojho názoru podarilo sa im to a máme dnes, nejaký problém s tou historickou pamäťou, alebo zrovna Štefanik je téma, ktorá podľa teba rezonuje dobre a máme o tom povedomie celkom vecné, čo myslíš? Ja si myslím, že sa im to nepodarilo, čo je teda vlastne dôkaz toho, môže byť aj vlastne rok 1968 a hlavne rok 1969, keď bolo 50. výročie Štefanikovej smrti keď vlastne, keď bolo také politické uvoľnenie v Československu, no a keď si pozrieme, že koľko ľudí vtedy prišlo na bradlo, tak to boli obrovské zástupy, zástupy davy, davy ľudí. Teda to, akože, to nám dokazuje to, že vlastne sa komunistom podarilo, ako keby Štefanika odstrániť z učebníc, odstrániť z nejakého verejného priestoru. Ale Štefaník, akoby tá, ne, možno, hej, tá jeho Štefaníkovská pamäť pretrvávala v rodinnej tradícii, čo bolo veľmi silné, možno, že v regionálnej tradícii. Hej, často mi ľudia hovoria, že no a my sme si zachovali, neviem, Bustu, Masarika alebo nejaké toto Štefaníkovi. Že sa to akože napriek tomu, že komunisti vlastne pri tomu bojovali, tá pamäť, tá pamäť prežila. Tiež si myslím, že pomohlo to, že vlastne v tom 68. v dobe uvoľnenia vyšla kniha od Jana Jurička, Štefanikov, Štefanikov životopis, je taký popularizačný, ktorý, ktorý mal veľký, veľký, úspech. A povedzme už aj koncom tých 80 -tých rokov, už sa o Štefánikovi mohlo lepšie, viacej hovoriť, povedzme objektívnejšie, hej, už aj k tej prvej, k tomu dedičstvu prvej Československej republiky sa Československo začalo, začalo viacej hlásiť. Čiže nemôžeme vnímať tých 40 rokov akoby monolitnú, hej, že akože to bol komunizmus, zase ne, nemenil, ale samozrejme tam boli, tam boli rôzne dynamiky, kedy sa o Štefanikovi mohlo viacej alebo, uh, alebo menej hovoriť. A čo sa týka dne, dneška, tak ja možno na to taký skreslený pohľad, lebo pádom, že robím Štefanika, tak uh, hej, mne sa zdá, že, že o tom Štefanikovi sa hovorí dosť. Samozrejme, či o ňom vieme dosť alebo nevieme, to je... Otázka, že čo teda by sme mali vedieť a prečo by sme to mali vedieť, a to sú už také, uh, také veci, čo si myslím, že presahujú uh, túto, túto debatu alebo uh, aj, aj dejiny. Ja si myslím, že Štefánikové postavenie dneska v spoločnosti alebo tej Štefánikovskej pamäti je, je veľmi silné, ako hlásia sa, k nemu, hlásia sa k nemu rôzne politické prúdy, aj však vyhral, vyhral tú anketu o najväčšieho Slováka. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že, že to je v poriadku, aj keď čas, myslím si, že štát sa často stáva, stavia No, mohol by keby investovať viacej. povedzme už čo do bradla, hej, do rekonštrukcie bradla alebo tam urobiť nejaké múzeum v okolí, alebo akože dalo by sa to aj lepšie podporovať. Ale to si myslím, že na Slovensku mnoho kultúrnych alebo nejakých vedeckých alebo vzdelávacích akcií, že by bolo lepšie, keby štát do toho viacej investuje. Mhm. Tak ďakujem pekne za rozhovor. Som rád, že si prišiel mhm. a dúfam, že aj niekedy na budúce. A ďakujem za pozvanie a ďakujem za pozornosť. Na dnes je to všetko a budem sa na vás tešiť na budúce diely. Dovidenia!